V miestnej časti Šidlovec sa uskutočnil 5. ročník Šidloveckej 133. Je to beh po 133 schodoch pre všetky vekové kategórie. Aj napriek daždivému počasiu sa tu zišlo 72 behuchtivých nadšencov. 133 schodov tu veľa nášho Šidlovského lesa. Mám za tie roky schodených 1000-krát aj hore, aj dolu. A zhruba pred 5 rokmi mi v hlave skrsla taká myšlienka, že čo tak usporiadať na týchto schodoch takéto podujatie, ktoré som si už v tej chvíli bol istý, že bude ojedinele svojho druhu v širokej okolici. Tak sa aj potvrdilo, máme tu preteky, ktoré nemajú nikde inde od Prešova najmenej možno nejakých 50, možno 100 km. Tak aj napriek počasiu, ktoré bolo, som veľmi spokojný s týmto prebehom. Som nadmieru, by som povedal, s účasťou, ktorá možno aj prečila očakávania. Výborne sa behalo, samozrejme. Celkom dobre. Na to, že prší, tak celkom fajn, aspoň nebolo horúco ako po minulé roky. Výborne, trošku sa šmykalo, ale inak v pohode. Poznáme v podstate už aj najlepší čas. Čo som postrehol, lebo ja som meral čas, takže nejaký 20-40. A to myslím si, že je veľmi dobrý čas na to, že bolo počasie mokrý terén, čiže skoro sme sa približili k tomu najlepšiemu času za posledných 5 rokov, ktoré sme mali. Treba už len dodať, že najlepší čas dosiahol Kamil Ford v kategórii do 15 rokov.